Tie piráne, no. Za rok majú 30 cm. Môžeš. Môžeš? Môžeš? Môžeš. Tak ja potom dáme ako reklamu modom, krmenie. To je festival mesa. A teraz sa poradí, ako sa by... A piercing. Dobre, ďalej, chalani, ďalej. A kliknite si, koľko tam vydržia tie neonky. Ja dávam im... Koľko? Minút. Koľko sekúnd vydržia živé ajko? Ja 3. Dobre, takže žiadne prudké pohyby. Nie je vidno. Oni už nevedia, čo ich čaká, čo? No, oni sú schúďatka takého škoromrťa. Už... Wow. On nemá. Poď sem, chyť mi ruku, ja sa bojím. Nečkej. Ježiš, ale nie. No. Ale no to nie. Ale no, a už nech má chvost. No. O, táto ešte To je má. Amazonka, no v podstate krmivo. Ešte má. Neónky sú veľmi dobre viditeľné, takže si ich všimnú tie piranie. Ešte jedna žije. Jedna Že si ich všimnú, aha. Už ho chytil. Ale nie, vážne, keby som tam dala nohu, tak oni sa mi do nej pustia? Ktoré? Karasy? Keď budú veľké, tak iste, hej. Hej, ale teraz asi... My sme prekladali jednu, čo nám tak dala na stopku. Sme to odsávali. A normálne do prstov sa takto narizlo a takto sme ju preniesli. No koľko? Už je to do minúty. Ale tak sú aj bylina zdravé. 20 kusov, takže Hej, sú plné. už sú najedené sú. No ale henta... Dobre, ďalej. A už majú po živote tie rybky? Ktoré? Ešte jedna tu nebola. A už majú. Sa najk. Musíš ďalej, lebo oni sa boja, vieš? Majú. A ako zobrali. Sme zaťažení na pirány, ale zatiaľ len tak na počítači a hry ešte. Toto sme ešte nevideli, Jajko. To je zážitok. No, v podstate čo príroda, jo. To je realita. Takto má byť. Ale jedna druhú nezahryznú, hej? No, práve že hej. Hej? Na konci tam len jedna ostane. No, ona to je proste 17 kusov je tu, piraní. Menšie A počty. keby sme ich takto nechali proste 3 mesiace, tak je tam určite minimálne 10, maximálne 10 Hej. a za rok jedna. Už majú. V takomto akváriu, hej? Tak Že ich ono to musíte dať treba- niekde Nie, do... nie, potreba veľké akvárium a veľa dekorácií, aby tam mali oni... Veľa žrádla musia dostať. A veľa žrádla. Nedostali jedna na druhú. Aha. Pravidelne, aby z toho niečo bolo. Aby nebol kanibalizmus. Tak dvaja manželia sa žili. No bohužiaľ 3 neonky za minútu. Ale to už je asi 20 neonka. No celkom aj úplne zochnuté celkom. No dobré, a kupujú si to ľudia tie piráne len tak akože z pasie, hej, aby to mali doma? Mám jedno, a neviem, či si ich kupujú, pretože som ich nemohol zohnať na celom Slovensku. Kvôli hentým 17 kusom som išiel na otočku do Prahy autom. Pretože som ich nevedel zohnať, takže je to veľmi... Dá sa to kúpiť, ale je to len pre fajnšmekrov. Tak, preznáš. A to akvárko... Ale majú to ľudia doma, hej, takí fajnšmekry. Sú to ľudia, určite, že to majú doma. Mám ich aj ja doma. Ale hej, sme ľudia.